tela stavu je odhadnúť. Mám internet. Čiže úlohou je nájsť takú Wi-Fi, ktorá bude fungovať. Dobre, áno. Skúsme to ešte raz. Čiže úlohou bude získať nejaký odhad stavu, a to taký, aby chyba odhadu, ktorú definujeme ako rozdiel medzi skutočným stavom a odhadovaným stavom, aby bola asymptoticky stabilná. Čiže aby v čase nekonečno bola rovná nule. A ukázali sme si tzv. Luembergerov pozorovateľ stavu, ktorého štruktúra vyzerala tak, že je to zariadenie opísané diferenciálnou rovnicou, kde miesto x používame x so striežkou. Čiže prvú časť má rovnakú ako tá stavová rovnica, ale potom je tu korekčný člen, ktorý násobí rozdiel medzi skutočným výstupom a pozorovaným výstupom, čiže c krát x so striežkou. A ukázali sme si, že takto definovaný pozorovateľ nám chybu odhadu E naozaj bude tlačiť asymptoticky do nuly za predpokladu, že matica A minus LC, čiže jej determinant SI minus A minus LC, že bude stabilná. Pretože sme si ukázali, že pre diferenciálnu rovnicu chyby odhadu platí A minus LC krát tá chyba odhadu. Čiže keď toto bude stabilná matica, tak chyba odhadu pôjde asymptoticky do nuly. Čiže to bol tzv. Luembergerov pozorovateľ. Dnes si povieme tú druhú časť, pozorovateľ redukovaného rádu. Čiže prípad, kedy nebudeme chcieť odhadovať úplne všetky stavy, pretože niektoré z nich budeme merať. Čiže budeme uvažovať, že ten náš celý vektor stavov sa bude dať rozložiť na nemerané stavy, ktoré si označíme ako prvá časť, ako x jednotka, a merané stavy, ktoré budú x dvojka. Čiže budeme predpokladať, že výstup je x2. Takže tieto stavy meriame a teda ich nebudeme potrebovať odhadnúť. Čiže ten náš pozorovateľ bude tým pádom jednoduchší, pretože bude mať menej stavov, ktoré bude chcieť odhadnúť. Čiže ako na to? Čiže najprv si napíšeme stavovú rovnicu, teraz už týmto rozdeleným vektorom stavov, čiže x1 a x2 derivované, že bude to a krát x1, x2, a ačko si tiež rozbijeme na bloky, čiže nejaké a1, 1, a1, 2, a2, 1, a2, 2, a takisto aj bčko si tým pádom musíme rozdeliť na dve časti. A ako hovorím, y je x2. Keď si to napíšeme ako jednotlivé rovnice, tak x jednotka bude a1, 1 krát x1 plus a1, 2. Mohol by som písať x2, ale miesto neho už začnem písať y. Ano? Lebo y je x2. A plus b1 krát u. A tá druhá rovnica x2 derivované sa mi zmení na y derivované, sa rovná a2, 1, x1 plus a2, 2 krát y plus b2, u. Vicky si už nemala kam sadnúť.
potrebujeme odhadnúť x jednotku. Hej, x dvojku sme zrušili, čiže iba x jednotku. Tak ako by sme mohli odhadnúť x jednotku, keby sme použili paralelu z Luembergerovho pozorovateľa? Čiže x jednotka je definovaná tou prvou rovnicou, čiže bude to a1, 1 krát x1 odhadované plus a1, 2 krát y plus b1 krát u a plus tam pridáme korekčný člen, ktorý bude vyjadrovať rozdiel medzi tým, čo vieme merať a tým, čo merať nevieme. Hej? A to bude táto druhá rovnica, čiže ako keby sme povedali, že vieme merať y derivované a za túto pravú stranu miesto x jednotky dáme x jednotku odhadovanú. Čiže bude to y derivované minus a2, 1 a teraz x1 odhadované minus a2, 2 y a minus b2 krát u. No, čiže takto by mohol vyzerať pozorovateľ za dvoch predpokladov. Ten prvý by bol, že musíme poznať y derivované, čo ako uvidíme, že to sa nedá, či budeme si s tým musieť nejako poradiť. A druhý, že musíme navrhnúť takú maticu L, aby chyba odhadu bola stabilná. No a chyba odhadu, teraz v tom našom prípade chyba odhadu E bude už definovaná iba ako x1 minus x1 odhadované. No, čiže troška to poupratujem, dám si jednotlivé členy dokopy. Čiže čo viem, pri x1 odhadované je a1, 1, to je tento člen. A ešte je tu tento člen, čiže minus L krát a2, 1 krát x1 odhadované. Potom máme, čo viem, y, čiže pri y je a1, 2 minus L krát a2, 2. Ten y derivovaný, ten si dáme zvlášť. To máme účka, čiže plus, tu máme b1 a tu máme minus lb2 krát u a ešte teda ostal ten posledný člen l krát y derivované. No. A teraz, aby sme sa zbavili toho y derivované, tak použijeme takúto následovnú fintu. Toto celé si označíme ako nejaký signál dvojité V derivované. Čiže čo sa potom stane? Jednak tú celú rovnicu by sme mohli písať takto. X1 derivované rovná sa V derivované plus L krát Y derivované. Alebo ak by som ju zintegroval, tak môžem písať zároveň aj X1 sa rovná V plus L krát Y. A ostala mi tam potom tá druhá časť, ktorou je dvojité V derivované. A to je, no, označím si ešte túto prvú zátvorku si označím ako nejaké AE, čiže potom to bude AE krát x1, a tu by mala byť ešte x1 odhadované, pardon. Aj to by malo byť ešte x1 odhadované, takto. Čiže miesto x1 odhadované si tam môžem dať v plus l krát y. A potom sú tam tie ďalšie dva členy, čiže
A1,2 minus LA2,2 a B1 minus LB2 krát U. No, čiže ten neznámy stav sme si vyjadrili ako funkciu nejakej vnútornej premennej, ktorá už teraz závisí iba od meraných signálov a od seba samotnej. Čiže je tu iba Y a U a samotná táto premenná. Čiže už to X jednotka nezávisí od derivácie Y, už závisí od Y ako takého a toho dvojitého V. Čiže ja to ešte skúsim prepísať na druhú stranu. Čiže keď si dáme V derivované, tak tam bolo AE krát V. Teraz tam bolo niekoľko členov s Y. Čiže bolo tam AE krát L. A1,2 L A2,2. Čiže AE krát L plus A1,2 minus LA2,2, už som tu zabudol. A1,2 minus LA2,2, dobre, to sú tieto a potom účka ostali B1 LB2 plus B1 minus LB2 krát U. Tu mi chýba ešte Y niekde. Napísať nejak takto, že to je AE krát dvojité V plus nejaké AY krát Y plus nejaké BU krát U. Tak. Čiže tým sme vyriešili problém, ako odhadovať X jednotku, lebo keď budeme mať, keď si vyrátame V z tejto diferenciálnej rovnice, tak potom X jednotku sme videli, že X1 odhadované je. To bolo V plus L krát Y. Teraz tá druhá otázka. Aké L si zvoliť, aby chyba odhadu bola asymptoticky stabilná? Čiže poďme skúmať chybu odhadu, respektíve jej deriváciu. Čiže E derivované bude X1 derivované minus X1 odhadované derivované. Takže X1 bolo čo? X1 bolo A1,1 X1 plus A1,2 krát X2, čiže Y plus B1 krát U. Dobre, a X1 odhadované, derivované, to by sme mohli použiť túto prvú časť. Čiže je to minus A1,1 X1 odhadované minus A1,2 Y minus B, áno, dobre, B1U, a teraz tam bolo minus L krát Y derivované, OK, Y derivovaného sa zbavím a dosadím za ňo toto tu. Čiže miesto Y derivované bude toto tu, bez zobáčikov, len tak. Čiže A2,1 X1 plus A2,2 X2, čiže Y a minus plus B2U. To je ten Y derivované. A teraz tam boli ešte ďalšie členy.
Ešte tam bolo A21, X1 so striežkou, A22Y a B2U. A21, X1 so striežkou, mínus A22Y, mínus B2U. Čiže dajte si tu pozor, ešte raz to zdôrazním. Sem sme dosadili Y derivované a sem sme dosadili ten zvyšok tej rovnice. Poďme škrtať. Čo môžeme škrtať? Môžeme škrtať B1U, môžeme škrtať B2U, dobre, A1, 2Y, A1, 2Y, na zdravie, A2, 2Y, A2, 2Y, a čo nám tam teda ostalo? Zostalo nám tam A1, 1, tu a tu, krát X1 minus X1 odhadované, a to vieme, že je chyba odhadu. Čiže A1, 1 krát chyba odhadu, minus L krát, a tu nám ostal tento a tento, čiže A2, 1, krát x1 minus x1 odhadované, čiže opäť Ečko. Čiže je to a1, 1 minus L a2, 1 krát E. No, čiže musíme navrhnúť také L, aby vlastné čísla determinantu, keď vyrátame korene determinantu SI, a1, 1 minus A21, aby boli stabilné. Čiže to je tá druhá otázka, že ako navrhnúť L-ko. Čiže keby som chcel tento redukovaný pozorovateľ nakresliť v Simulinku, tak musím vyjsť jednak z rovnice, preto z diferenciálnej rovnice, preto dvojité V, a potom z definície x1 so striežkou. Čiže ako to bude vyzerať. Čiže začnem niekde vpravo dvojitým V, ktoré ako obvykle získam integráciou V derivované. Čo mi tam všetko vstupuje? Nech sa mi stále neprehadzujem. Čiže pozerám na tú zelenú rovnicu. Čiže vstupuje mi tam AE, ktoré násobí dvojité V, čiže ten si môžeme zobrať. Ďalej. A Y. Čiže máme tu na Y. Zoberieme A Y. A pridáme. Áno. Tak. Dobre. Čiže tým už máme vytvorený signál V, a teraz x jednotku EMA z toho, ako urobíme? Musíme pridať čo? No a máme x1 odhadované. No. Čiže podobne ako predtým, keby sme toto z tohto urobili blok, takýto blok,
tak máme blok pozorovateľa stavu. X dvojky neodhadujeme, odhadujeme, hop, odhadujeme iba x jednotky. Tie matice A, Y, B, U a A, E, tie sme si tam nejakým spôsobom definovali. Čiže museli by sme to nájsť, hej, toto je tá Y, toto je B, U a A, E bolo ešte skôr. A E bolo definované ako A1, 1 minus L, A2, 1. Čiže aké sú výhody a aké sú nevýhody takto definovaného pozorovateľa? Čiže výhodou je, že potrebujete menší počet stavov odhadovať, čiže vám to vôjde na menší čip, hej, menej zdrojov, menej pamäte. Nevýhodou je paradoxne to, že tú x dvojku neodhadujete, tu meriate, a teda ak je výstup meraný nejakým šumom, tak ten pozorovateľ on čiastočne robí aj odšumovanie. Čiže ho vlastne neodšumí. Musíte sa o neho potom postarať separátne. No, čiže nevýhodou je troška väčšia citlivosť na šum ako ten pozorovateľ plného rázu. Čiže skúsim pozrieť, že čo som zabudol. Čiže áno, čiže na rozdiel od N stavov, ktoré by sme chceli odhadovať, budeme mať M meraných stavov ako výstupy, takže už iba ten rozdiel budeme odhadovať. A my sme tak nejak predpokladali, že tie prvé stavy budú nemerateľné a druhé budú, teda, že jedny budú nemerateľné a druhé budú merateľné, naopak. Ukážeme si o chvíľku aj prípad, kedy to nebude platiť, čiže ako sa dostať k takejto transformácii. Dobre, toto sme si urobili, aj toto. Dobre, čiže máme a ešte potrebujeme toto. Čiže čo v prípade, keď nebudeme môcť rozdeliť stavy na merateľné a nemerateľné, že čo ja viem, výstup bude daný ako x1 minus x2 napríklad. No, čiže už to nebude jeden konkrétny stav, ale bude to nejaká ich lineárna alebo nelineárna, no, lineárna kombinácia. Čiže v takom prípade budeme potrebovať použiť transformáciu, tak ako sme si ju, ak si spomínate, keď si definujeme nejaké x čiarkou ako t krát x, tak sme si vedeli ku tej našej pôvodnej stavovej reprezentácii a x plus bu a y je dajme iba cx, tak sme si vedeli napísať takú, ktorá bola s tými x s pruhom. A ako to bolo? No, vyjadrili sme si najprv x, čiže to je t na minus prvú x s pruhom, čiže x derivované bude teda t na minus prvú x s pruhom derivované. A teraz si to tam dosadíme, čiže miesto x derivované dáme t na minus prvú x s pruhom derivované sa rovná a krát t na minus prvú x s pruhom plus b krát u a y je c t na minus prvú x s pruhom. A na to, aby to bolo dokonalé, akurát vynásobíme tú prvú rovnicu zľava t-čkom, takže dostaneme x s pruhom derivované je t a t na minus prvú x s pruhom plus t b u a táto druhá ostáva. No a teraz už budeme chcieť, aby tie pruhované stavy, aby už boli pekne rozdeliteľné. Čiže u toho y budeme chcieť, aby prvá časť bola nemerateľná a druhá časť bola merateľná. Krát tie
čo by to vyplývalo z toho pre tú maticu CT, čiže muselo by platiť, že CT na minus prvú je 0 a I. T-čkom to môžeme sprava vynásobiť, či dostaneme C je 0 I a to T-čko si rozdelím tiež na T1 a T2. A vidíme, že o tej T-jednotke veľa nevieme, ale o tej T-dvojke vieme, lebo to je, to sa rovná T2. No, keď to vynásobíte 0 krát T1 plus I krát T2 je T2. Čiže tá matica T musí vyzerať tak, že na spodku bude mať maticu C a tu hore bude mať hocičo tak, aby celá tá matica bola nesingulárna. A keď to urobíme, tak budeme mať stavy pekne rozdelené na nemerateľné a merateľné. Je to pravda. No a tým pádom, ako urobíme tie naše skutočné stavy x1 a x2, kde máme xy. X je t na minus prvú krát, alebo nebudem písať x1, x2, budem písať iba x, pardon. Čiže x je t na minus prvú krát x s pruhom. No, čiže to je t na minus prvú krát x1 s pruhom a x2 s pruhom. x2 s pruhom sme povedali, že sú naše y, a x1 s pruhom to bolo to naše v plus l krát y. No. Čiže mohli by sme to napísať, keby som to chcel celé zmaticovať tieť úplne, tak tu bude v a y, a tu bude jednotková matica, tu bude L-ko, tu bude jednotková matica, nie, tu bude 0 a tu bude jednotková matica. Čiže keď si zvolíme, ak nebudeme mať výstupy rovné stavom, ale budú to nejakou kombináciou stavov, tak si zvolíme takúto transformačnú maticu a urobíme potom spätný prepočet z tých tej entity dvojité V a z Y na súčasné stavy. Dobre, takže to by sme mali tento slide. Ale väčšinou vám teda bude stačiť tam tá prvá časť. Čiže čo sme si doteraz urobili, povedali sme si, aká je štruktúra pozorovateľa, či už plného alebo redukovaného, a aké sú požiadavky na maticu L. Že teda také, aby ten pozorovateľ bol stabilný. A teraz je druhá vec, ako si ju môžeme vypočítať. A na to, ako si ju budeme môcť vypočítať, teda budeme robiť návrh pozorovateľa, budeme môcť použiť alebo umiestnenie pólov alebo Kalmanov filter. Takže poďme si na ten návrh. A asi najjednoduchší spôsob, ako navrhnúť pozorovateľ stavu na základe umiestnenia pólov, je predpokladať, že ten náš pozorovaný proces, ktorý vieme popísať či už prenosovou funkciou alebo stavovým opisom, a ten stavový opis uvažujme, že bude v pozorovateľnom tvare, čiže AO BO krát U a Y nech je CO krát. Neviem, či si ešte spomínate, ako vyzeral matica
Ačko pozorovateľného bola transponovaná matica A riaditeľného, to znamená, že tu mala minus A0, minus A1 až minus AN minus 1, to bol ten menovateľ prenosu. Tu bola jednotka a tie jednotky išli takto a všade inde boli nuly. Matica BO bola transpozícia riaditeľnej matice C, čiže to boli B0, B1 až B minus 1, povedzme, alebo koľko ich tam bolo. Dobre. A matica C bola inverziou matica B, mala byť stojata. Tam to takto. A matica C mala byť ležatá, tam boli samé nuly, až na konci bola jedna jednotka. Či som trafil, ale áno. Tuto mám urobené pre rídzy systém, keď tam je aj to BN. Ak by nebolo, tak by tieto členy vypadli a Dčko by bolo nulové. Jo. Dobre, a teraz máme skúmať maticu A minus L krát C. Takže ako bude vyzerať táto. A keď to tam dodáme, tak to je, to sú tie naše 0, 0. To sú tie naše nuly minus A 0. To je tieto jednotky. Minus A N minus 1. Minus L krát, čiže L bude takáto stojatá matica, L 0 až L N minus 1, čiže budeme hľadať N koeficientov matice L, v tomto prípade jednorozmernom je to len vektor, a krát C, čiže krát 0, 0 a 1. Čiže Erika, čo dostaneme, keď vynásobíme takúto stojacu s takouto ležiacou? Maticu N krát N, a čo bude obsahovať tá matica? Iba posledná časť, čiže keď to tam napíšem, tak v tej poslednej časti bude čo? L0, L0 až Ln minus 1 a všade inde budú nuly. Čiže keď takúto maticu odčítam od tejto matice, tak vlastne pokazím len tento posledný stĺpec. Všetko ostatné ostane rovnaké, čiže tu budú nuly a tu bude minus A0 minus L0 a takisto minus AN minus 1 minus LN minus 1. A tu budú tie jednotky. A tu budú nuly. A vieme zároveň, že keď je to v takomto peknom tvare, tak v podstate toto tu nám bude tvoriť charakteristický polynom pre pozorovateľ. Čiže ak si zadefinujeme, že chceme mať póly nejaké s na n2 plus mn minus 1, s na n minus 1, čiže ak by sme vedeli, kam chceme dať póly pozorovateľa, to znamená, zadefinovali by sme si ich charakteristický polynom, tak potom už je jasné, že jednotlivé tie členy MI sa budú rovnať minus AI minus LI, čiže pre ten
2 dostaneme, že to je, keď to prehodím sem, nie, keď tu sú minusky, tak potom tu už budú plusky. Čiže dostanem L je MI minus AI. Čiže ak máme náš systém v kanonickej forme pozorovateľnosti, tak je veľmi jednoduché získať parametre pozorovateľa. Druhou možnosťou, oveľa jednoduchšou ako toto, ako sa trápiť, a človek sa potom spýtuje, na čo vám to hovorím, je uvedomiť si, čo sme robili pri riadení. Pri riadení sme mali toto, sme navrhovali maticu K, tak aby A minus BK bolo stabilné. A robili sme to napríklad príkazom place, A, B a póly. No. Keď použijeme dualitu, keď toto tu natransponujeme, tak čo dostanem? A transponované minus K transponované B transponované. Čiže keď a my chceme robiť A minus L krát C. Ano. Chceli by sme nájsť také L, aby A minus LC bola stabilná. A vidíme, že keď urobíme place A transponované C transponované a dáme tam póly, tak dostaneme, čiže z tohto sme dostali káčko a z tohto dostaneme L transponované. Čiže jediné, čo budeme potom musieť urobiť, je ešte si budeme musieť odtransponovať toto L, aby sme dostali výsledok. Čiže ešte raz, keď toto tu natransponujete, tak dostaneme toto. A toto je presne ten tvar, ktorý máme, že máme neznámu krát známu. No, čiže môžeme použiť alebo place, alebo môžeme použiť acker, A transponované, C transponované póly a máme vyhraté. No, čiže no, mohli by sme použiť duálny vzťah Ackermannovho vzorca, keby sme urobili transpozíciu toho, čo sme tam mali predtým, tak by sme dostali toto. Alebo keď to máme v MATLABe, tak dáme si tam transponované matice AC a potom L-ko si vytiahneme naspäť ako transponovaný výsledok. Čiže aj v tomto tuna vidíme tú dualitu, lebo duálny systém k AB je A transponované, C transponované. Dobre, čiže to by bolo umiestnenie pólov. Otázka potom samozrejme je, kam tie póly treba umiestniť. Čiže máme tam dve protichodné požiadavky. Keď tie póly umiestnime veľmi naľavo, to znamená, že budú veľmi rýchle, tak ten pozorovateľ veľmi rýchlo zruší chybu odhadu, áno, veľmi rýchlo pôjde do nuly, čo by sa nám zdalo, že je super vec, lebo veľmi rýchlo nám staví skonvergujú ku tým skutočným, ale zároveň, ak tam bude šum merania, tak ten pozorovateľ sa bude snažiť kopírovať aj ten šum. Čiže keď ho dáte veľmi silný, tak budete pozorovať nielen stavy, ale aj šum tých stavov. Naopak, keď ho dáte veľmi pomalý, ano, keď budú póly bližšie k imaginárnej osi, tak vtedy vám bude tie stavy sledovať pomalšie
ale bude viac vyhladzovať. Nebude si toľko všímať šum. No, potom tam máme ten tretí bod. Obyčajne budeme používať stavy na to, aby sme s nimi robili riadenie. Čiže v takom prípade bude dobré, aby odhadované stavy išli rýchlejšie ako samotný regulátor. Aby regulátor mal v dispozícii správne informácie. Čiže budete sa snažiť umiestniť vlastné čísla pozorovateľa tak, aby ste zachovali rýchlosť regulácie. Čiže keď viete, že rýchlosť regulácie chcete mať na 10 sekúnd, čiže 1 desatina časová konštanta, tak tie póly pozorovateľa musíte dať ešte menšie ako 1 desatinu. No, dobrý spôsob je použiť Butterworthove polynómy, pretože tam budete mať už iba jeden jediný argument a tým je časová konštanta Butterworthovho polynómu, označíme si ju ako T. Áno. A tu si zvolíte tak, že si zvolíte časovú konštantu, za aký čas chcete, aby sa vám poli pozorovateľa, aby chyba pozorovateľa zmizla. Viete, že to bude trvať 3 až 5 takýchto časových konštant, ustálenie. Čiže T63 je čas, kedy stavy dosiahnu 63%. Ano, čiže zvolíme si približne, za aký čas by sme chceli mať ustálenie, urobíme 3 až 5 krát menej a potom to ešte vydelíme počtom stavov. Čiže dostávame T-čko. A ako vyzerajú Butterworthove polynómy? Čiže keď to zoberiem, tak najmä tu nás dola, tak čo viem, TS plus 1 je Butterworthov polynóm prvého rádu, T na druhu, S na druhu plus 1,4 krát TS plus 1 je polynóm druhého rádu, 1, 2, 2, 1 je polynóm tretieho rádu a tak ďalej. Ak by ste to chceli, môžete to získať rekurzívne, tu sú rekurzívne vzťahy, ako to vypočítať, ale obyčajne vám budú stačiť prvé 4 polynómy, čiže stačí sa pozrieť do tejto tabulky. Ak by ste aj tak boli leniví, tak použite príkaz Butter v MATLABe, ktorému zvolíte rád, dáte mu 1/T na tú časovú konštantu a poviete, že je spojitý, že je to v Laplaceovej oblasti, lebo normálne Butter robí v diskrétnej. Tým dostanete polynóm čitateľa a menovateľa a korene samozrejme budú z toho menovateľa. Čiže keď si to nakreslíme, tak ešte raz, keď si spomeniete, korene Butterworthovho polynómu boli umiestnené na kružnici o polomere 1/T a boli tak, aby boli čo najďalej od seba. Čiže tu je ten príklad, keď sú tri korene, tak majú medzi sebou 120 stupňov, 120, nie, tu sú nie, viacej, 90. Čím je väčšie T-čko, tak tým bude tá kružnica väčšia. Áno, tak vás to bude tlačiť ďalej. No. Čiže to je to, čo sa týka umiestnenia pólov. Čiže keď si zoberieme napríklad, máme tu naše dva zásobníky, nebudeme merať druhý prítok, čiže ten bude ako porucha. Budeme merať druhý stav. Čiže máme to dokonca pekne rozdelené na nemerateľné a merateľné, čiže môžeme použiť aj ten pozorovateľ redukovaného rádu bez nejakých zložitých transformácií. A keďže máme dva stavy, tak plný pozorovateľ si pre neho zvolíme Butterworthov polynóm druhého rádu. A povedzme si, že chceme T63 alebo 4 sekundy, alebo 1 sekundu. No, čiže časová konštanta, keď to vydelím počtom stavov 2, dostanem 2 alebo 0,5. Čiže tu je príklad, keď si zvolím dvojku. Čiže urobím si Butterworthov polynóm druhého rádu. T na druhu 1,41 T1. A jeho korene sú tie, ktoré navrhneme pre pozorovateľ.
ktorý si teda tam dáme A transponované, C transponované a potom si ho naspäť transponujeme, aby bol stojatý. No. Čiže a takto to vyzerá u toho redukovaného pozorovateľa, čiže jeden stav meriame, x2 meriame, čiže budeme odhadovať iba x jednotku, takže nám bude stačiť iba Butterworthov polynom prvého rádu. Rozdelíme si tým pádom ten náš 2-2 systém na jednotlivé podsystémy, to už sú iba skaláry teraz. No a čo urobíme? Čo je konštanta filtra 4, čiže 4s plus 1. Vypočítame si pozorovateľ už na základe toho A1-1 a A2-1, hej, ak si spomínate, čo sme robili, kde to bolo. Aha, tu to bolo. Čiže robíme L-ko na základe tohto stabilné a máme tu potom to AY, BU, kdeže si, áno, čiže tu je ten AY, tu je AE a tu je BU. A teda ako vyzerá schéma? Teraz to ešte nerobím na riadenie, robím to len na pozorovanie. Čiže pozrime sa, čo tu máme. Máme tu dva vstupy, Q1, Q02, z ktorých si urobím odchýlkové vstupy. Obidva púšťam do odchýlkového modelu, ale iba jeden z nich poznám, ten druhý nepoznám, čiže iba jeden z nich pôjde do pozorovateľa, či už do plného, alebo do redukovaného. A na výstupe stavy si síce zoberiem, aby som videl, aké sú skutočné, aj keď ich teda tvárim sa, že ich nepoznám, ale tu ich poznám. Výstup si zašumíme, čiže máme nejakú chybu merania a tento zašumený výstup ide ako vstup či už do plného alebo redukovaného pozorovateľa. Ten plný nám vracia všetky stavy, redukovaný iba x jednotku. A necháme si to vykresliť. No, čiže porovnávame si aj výstupy, tu na v tomto prvom prípade. Tu nás si už nemôžeme porovnávať výstupy, pretože vieme, že výstupy sú priamo x2. Čiže čo vidíme? Toto je redukovaný pozorovateľ. Naľavo je s časovou konštantou toho filtra 4. Napravo je rýchlejší s konštantou 1. Čiže vidíte v tej prvej časti, že ten s tou štvorkovou časovou konštantou mu to trvá dlhšie. V tej druhej časti vidíme, že sa rýchlejšie nahadzuje. Odtedy už sú obidva stavy dobré až do času 40. Kedy prišla porucha na Q02, ktorú nepoznáme, a teda nám to, ten druhý stav nám to nepokazilo, pretože ten meriame, áno, ten je stále taký istý, ale ten prvý stav, nemerateľná porucha nám ho rozhádzala. No, čiže takto vyzerá pozorovateľ redukovaný a keď urobím pozorovateľ plný s tým istým šumom, tak vidíme opäť časová konštanta 4, časová konštanta 1, čiže zase to funguje tu na oveľa rýchlejšie. Na druhej strane, keď si pozriete tento žltý modrý odhadovanú x jednotku, tu na tá x jednotka odhadovaná viac kmitá ako tu na. Hej, čiže tu nám to ten pozorovateľ lepšie vyhľadí. Aj x2 je krajšie vyhľadená v obidvoch prípadoch, čiže kým u toho pozorovaného, u toho redukovaného sme mali y so šumom, tak tu na už ten odhadovaný y už je oveľa krajší. A opäť, keď prišla porucha, tak sa nám v tomto prípade pokazia obidva stavy, pretože obidva odhadujeme, či už je rýchlejší alebo pomalší, či je s nemerateľnou poruchou máme problém. No. Keby sme ten druhý prítok merali, ano, čiže keby sme ho merali a poslali ho do pozorovateľa, ano, čiže v tomto prípade tu mám iba plný pozorovateľ a otázka je, čo sa stane, keď
keď tam máme teda obidva tie stavy a vidíte, že nám to aj v prípade tej poruchy, ak ju meriame, tak tie stavy sa dokážu správať pekne. No. Čiže to je pomocou umiestnenia pólov návrh pozorovateľa stavu. Poďme urobiť tú druhú časť. A ešte nie. Čo by sa stalo, keby sme tam mali nelineárny systém zásobníkov? Tak vidíme, že aj keď budeme plne pozorovať aj Q0,2, tak nám to nijak nepomohlo. Tak proste sú tu už nejaké chyby. Čiže budeme potrebovať niečo ako integračnú činnosť, aby sme pozorovateľ zlepšili, a to bude tzv. Pozorovateľ poruchy. Čiže budeme sa snažiť odhadovať tú poruchu, čo nám to kazí. Ale predtým ešte, čiže hej, čiže tu je tá schéma so zásobníkmi, čiže už sem idú neodchýlkové premenné, ale do pozorovateľa si dám odchýlkové premenné a potom ku ním na konci pridám ustalené stavy, aby sme získali neodchýlkové. Čiže to je táto schéma. Takže poďme na tú druhú časť, ako navrhovať pozorovateľ stavu. Čiže v tej prvej sme si povedali umiestnenie pólov, póly volíme pomocou Butterworthovho polinómu, kde si zvolíme časovú konštantu a podľa nej nastavujeme rýchlosť pozorovateľa. Tento druhý spôsob je tiež veľmi elegantný. Tu si póly nevolíme, ale póly si budeme vypočítavať na základe určitých kritérií. No, a teda dostávame sa k pozorovateľu stavu, ktorý voláme Kalmanov filter podľa maďarského matematika Kalmana. Žil v Amerike, potom na konci žil na ETH, pôsobil ešte v Zürichu. A v 60. rokoch vlastne prišiel s touto teóriou, ako navrhnúť pozorovateľ stavu, ktorý bude stochastický, to znamená, že uvažuje šumy. A keď budete docentom Paulenom na identifikácii robiť metódu najmenších štvorcov, tak v podstate je to Kalmanov filter v prestrojení. Čiže zároveň je to aj metóda najmenších štvorcov, z neho vyjde. Čiže povieme si, v čom sú princípy Kalmanovho filtra, nebudeme ho odvodzovať, ale teda, čo uvažuje, tak uvažuje, že stavy AX plus BU a plus, a neviem, ako som ho označil, XIX, tam vstupuje nejaká náhodná zložka, o ktorej budeme vedieť jej zásadné parametre, a síce budeme uvažovať, že je to náhodná veličina, ktorá je charakterizovaná normálnym rozdelením s nulovou strednou hodnotou a s kovariančnou maticou Q. Čiže teraz neviem, či ste toto mali na štatistike. Mali ste štatistiku nejakú? Keď je tam také slabé zakývanie, tak áno, ale už si to moc nepamätáme. Čiže náhodnú veličinu vieme charakterizovať jej strednou hodnotou, jej rozptylom, jej krivosťou a neviem čím všetkým, ale tie prvé dva momenty sú stredná hodnota a rozptyl. V prípade, že je to náhodný vektor, tak máme vektor stredných hodnot a miesto rozptylu používame kovariančnú maticu. Čiže na kovariančnej matici vieme, že je symetrická, a čo je na nej pekné, je, že na hlavnej diagonále sa nachádzajú rozptyly jednotlivých častí tej náhodnej veličiny, a teda čím tam budú väčšie čísla, tak tým menej presne poznáme tú náhodnú veličinu, a čím budú menšie, tak
tým presnejšie. Čiže Kalman si povedal, že náš model nebude úplne presný. A mierou presnosti bude jeho kovariančná matica. Čiže čím menej budeme dôverovať modelu, tým väčšia bude matica Q. Ďalej si povedal, že počiatočné podmienky tiež nebudeme úplne presne vedieť, poznať. Čiže bude to nejaké x0 plus xi x0, kde to xi x0 bude opäť náhodná veličina s nulovou strednou hodnotou a nejakou kovariančnou maticou P0. Tento nebudeme môcť používať, ale to, čo budeme používať, je, že budeme uvažovať, že existuje nejaký šum merania, chyba merania, kde tá chyba merania opäť bude mať normálne rozdelenie s nulovou strednou hodnotou a s kovariančnou maticou veľké R. Väčšinou to nebude tak, že budete poznať tieto veličiny, ale väčšinou Q a R si budete voliť podľa toho, ako si myslíte, že je meranie presné a že je váš model presný. No a na základe týchto vecí Kalman dokázal odvodiť, ako vyzerá optimálny odhad stavu. A ako hovorím, nebudeme si ho odvodzovať, čiže iba počúvajte. Čiže optimálny odhad stavu ukázal, že má štruktúru presne takú istú ako Luembergerov pozorovateľ. No. Jediný rozdiel tam je, že matica L je premenlivá v čase. A tú maticu L vyrátame, ak budeme poznať nejakú maticu P, a maticu P vyrátame na základe diferenciálnej Riccatiho rovnice. No, čiže optimálny odhad stavu sa mení v čase, čiže väčšinou je to tak, že keď o tom systéme nič nepoznáte, tak to L-ko bude mať veľmi veľkú hodnotu a keď ho budete poznať, keď už ten model bude pekný, tak to L-ko bude veľmi malé. Čiže optimálny Kalmanov filter bude časovo premenlivý, avšak podobne ako pri optimálnom LQ riadení vieme urobiť aj jeho asymptotickú verziu, kedy dáme tú diferenciálnu rovnicu rovnú nule. No a dostávame časovo konštantnú maticu L, ktorú vyrátame z Riccatiho rovnice. A dá sa potom ukázať, že chyba odhadu bude mať nulovú strednú hodnotu a kovariančnú maticu práve tú maticu P, ktorú vyrátame z Riccatiho rovnice. Čiže nemusíte tieto vzťahy vedieť. Stačí nám vedieť, že napríklad v MATLABe existuje LQ Estimator, áno, LQE. Čiže tak, ako sme mali LQR, LQ Regulator, tak máme aj LQ Estimator, pretože ten Kalmanov filter minimalizuje LQ kritérium. Áno. A čiže dáme tam maticu A, matici G, obyčajne dávame jednotkovú maticu, keď chceme, že šum ide iba priamo do stavu. C-čko poznáme a Q a R si volíme podľa toho, ako veľmi veríme modelu a ako veľmi veríme meraniu. A N-ko obyčajne nedávame, to je ten krížový člen, ktorý nepotrebujeme. Okrem toho sú aj ďalšie príkazy v MATLABe ako Kalman, Estim alebo diskrétny LQE, ten budeme preberať v druhej časti semestra. No. A potom sú rozličné varianty Kalmana, čiže opäť nepotrebujete tieto vzťahy vedieť, len potrebujeme vedieť, že existujú. Čiže napríklad hybridný Kalmanov filter je taký, že jeho rovnice sú síce diferenciálne, čiže máme spojitý model a spojitú
spojiť tu update kovariančnej matice, ale výpočet zosilnenia sa deje iba v diskrétnych časoch a odhad stavu sa tiež deje iba v diskrétnych časoch. Čiže neuvažujeme, že Y je spojitý, ale že dokážeme merať iba čo aj každú minútu. A každú minútu budeme updateovať náš odhad stavu. Čiže môžete si to predstaviť, že kým sme v tuneli, tak bežíme na tejto časti, na predikcii, a keď vyjdeme z tunelu, tak robíme korekciu. Čiže tiež to voláme túto štruktúru ako prediktor a korektor. Takže až keď vyjdeme z tunela, tak aktualizujeme stav, odhad stavu podľa toho, aké máme skutočné meranie. A potom býva tzv. Aj EKF, čiže rozšírený Kalmanov filter, ktorý to robí pre nelineárne systémy. Opäť nemusíte to vedieť, len pre informáciu, čiže keď máme nelineárny systém diferenciálnych rovníc, tak Kalmanov filter tiež vieme použiť, ak si urobíme linearizáciu v každom bode, v ktorom sa nachádzame, čiže maticu A si linearizujeme, aj matica C by sa mala niekde linearizovať. Nevidím ju, a tu je. Takže tak. No, a teda to posledné, čo nás v tejto časti prednášky čaká, pardon, je pozorovateľ poruchy. Čiže ako odstrániť aj nemerateľné poruchy tak, aby nám stavy konvergovali ku skutočným hodnotám. Čiže na to budeme používať pozorovateľ poruchy. A tuším, idem dosť rýchlo a mám taký dojem, že to všetko preberiem za 2 hodiny, čo som chcel za 3. Niekde robím chybu. Takže čo sa týka pozorovateľa poruchy? Čiže budeme explicitne uvažovať, že do nášho systému v stavovom opise vchádza porucha. Čiže budeme mať nejaké BD krát D. A Y je CX. Čiže keď sa toto stane, keby sme teraz, skúsme si, že v čom je problém. Keby sme si navrhli Luenbergerov pozorovateľ, čiže A krát X so striežkou, B krát U plus L krát Y minus C krát X so striežkou a skúmali by sme teraz chybu odhadu, čiže čomu sa rovná E je X minus X odhadované, teda E derivované je X derivované minus X derivované odhadované. Čiže to bude AX BU plus BDD a minus AX minus BU minus L Y, môžem miesto Y písať CX minus CX odhadované. A vidíme teda, že to naše E derivované je A krát E, to je toto minus toto. Títo sa vykrátili. Potom je tu minus LC krát E, to je toto, a plus BD krát D. Čiže je to A minus LC, tak ako predtým, krát E plus BD krát D. Čiže ak bude porucha nenulová, tak tento člen spôsobí, že E derivované nikdy nepôjde do nuly, lebo E derivované vždy bude mať nejakú hodnotu. Čiže tento člen ho tu na vlastne rozhasí a naša chyba odhadu nebude asymptoticky stabilná, nebude nulová, nekonečne.
Čiže ako sa s tým vysporiadať? Vysporiadame sa tak, že sa budeme snažiť tú poruchu odhadnúť. Čiže na to, aby sme mohli poruchu odhadnúť, musíme o nej niečo vedieť. Napríklad ten najjednoduchší prípad, čo väčšinou na 99% sa používa, je, že D bude konštantná. Nevieme, aká konštanta, ale nech je to konštanta. Čiže bude zrejme platiť, že D derivované sa rovná čomu? Nule. Urobíme si z tohto tu stavový opis. Ako by to mohlo vyzerať? No vo všeobecnosti stavový opis poruchy by mohol vyzerať nejako takto, že xd derivované je nejaké ad xd a samotné d bude nejaké cd xd. Porucha nemá vstup, lebo porucha je sama sebou vstupom, takže preto tu nemám takýto nejaký člen, ktorý by niečo ešte robil, lebo porucha je sama o sebe vstupom. Čiže ako by to mohlo vyzerať, keby sme mali takúto poruchu? Čiže definujem si xd bude dčko, čiže xd derivované bude 0. Áno, bude mať iba jeden stav, lebo je jedna porucha. To znamená, áno, čiže máme, presne som napísal tieto dve rovnice len naopak, čiže AD je rovné 0 a CD je rovné 1. Teraz, koľko bude tých porúch? To som ešte nepovedal. Keď sme robili integračnú činnosť, tak sme si povedali, že dáme toľko integračných stavov, koľko je výstupov. A toto je duálna úloha, takže dáme toľko porúch, koľko je vstupov. Čiže ak máme jeden vstup, tak to bude naozaj jednotka nula, ak to bude viacero vstupov, tak to bude jednotková matica a nulová matica. Čo keby sme zobrali, že D je rampa? Čiže Dčko by vyzeralo ako nejaké D0 plus D1 krát T. Ako by toto vyzeralo v stavovom opise? Čiže D derivované bude D1 a D dvojderivované bude 0. Keď som to postupne zničil. Čiže budeme mať, keďže to je diferenciálna rovnica druhého rádu, bude mať xd1 a xd2. A xd1 si definujem ako D a xd2 ako D derivované. Čiže čo bude platiť pre x1, pre xd1 derivované? Čo poviete? Xd1 derivované bude rovné čomu? Xd2. A xd2 derivované je rovné 0. Čiže ako vyzerá naša matica AD teraz? 0, 1 je v prvom riadku, 0, 0 v druhom. A naša matica CD, XD1 je D, čiže 1, 0. No, lebo D je výstup. Dobre. Čiže na to, aby sme mohli poruchu odhadovať, potrebujeme vedieť, ako sa správa. Takto by sme vedeli urobiť, čo aj keď bude sinusovka, tak by sme vedeli napísať jej ADCD a tak ďalej a tak ďalej. Ale hovorím, väčšinou si zapamätáme toto tu, že porucha je konštanta. No a teraz spojíme sily, čiže jednak napíšem ten pôvodný proces, x derivované je ax plus bu plus bd krát d a jednak tam pridáme
xd derivované je ad krát xd a samozrejme y je c krát x a d je cd krát xd. Chceme z toho urobiť jeden veľký systém, ktorý bude obsahovať nielen derivácie stavov, ale aj derivácie tých poruchových stavov, ktorý bude mať vstup u a výstup y. Čiže tá prvá rovnica, ešte raz ju napíšem, a x derivované je a krát x plus b krát u plus bd a miesto dčka si dosadím cd krát xd. A druhú necháme tak. A y necháme tak. Čiže ako to teraz bude vyzerať, keď ich pospájam? X aj xd dáme pod seba. Bude niečo krát x a xd a plus niečo krát u. A y bude niečo krát x a xd. Lukáš, čo poviete? Čiže ten prvý riadok hovoríme, hej? Systém, ktorý môžeme napísať, že budeme mať nejaké x odhadované, derivované je a s vlnovkou krát x odhadované a ešte tam nedám tam ešte odhadované, dám tam tildu. Idem to napísať ešte raz, nech to vyzerá krajšie. Čiže x tildou derivované je nejaké a s tildou krát x tildou plus b s tildou krát u a y je c s tildou krát x tildou. No, tento opis už nemá poruchu. Ano, čiže u tohto už vieme, že bude asymptoticky stabilná chyba odhadu. Takže ku nemu si navrhneme pozorovateľ. Ako bude vyzerať pozorovateľ? X odhadované, derivované bude a s tildou krát x odhadované plus b s tildou krát u plus nejaké l krát y minus c krát x s tildou. So striežkou, pardon. Bude. C krát x so striežkou. Už myši bez tých vlnoviek. No, čiže urobíme si normálne L transponované je, čo ja viem, place a transponované C, transponované póly, alebo si tam dáme, že L-ko je LQE a CQR. Tam sa tuším nepíšu tie transponované, tam to ide automaticky. Vyrátame a keď máme vyrátané, tak vlastne tie stavy, vieme, že tie odhadované stavy, že sa budú vlastne,
že budú v nich tie skutočné odhadované stavy a budú v nich tie poruchy. Áno? Čiže budete vedieť, že tá prvá časť sú moje stavy a druhá časť je porucha, ktorú aj pekne vedieť, ale nepotrebujeme nejako. Prvýšľam, čo tam ešte mám. Oproti tomu, čo som vám povedal, som si sem dal ešte šum merania, ale ten šum merania urobí akurát ďalší člen, nie nulový, pri Ečku. Je to relatívne jedno. Dobre, čiže máme tvar poruchy, takzvaný generátor poruchy, matice A, D, C, D. Tu máme tie dva prípady, konštantná rampa. Dobre, tu máme rozšírený stavový opis a teda chyba odhadu A minus L krát C s vlnovkami. A to L-ko som si tu rozdelil, dobre. Čiže poďme sa na to pozrieť, keď to urobím, teraz neviem, či to je lineárny alebo nelineárny. Čiže všimnite si, že vytváram tú maticu A1 z tej matice A, B, D, C, D, 0 a A, D. Ano. Matica B je rozšírená, matica C je rozšírená a teda alebo vyrátam cez pole placement, to znamená, keďže sme tam pridali jednu poruchu, máme jeden vstup, takže jednu poruchu, tak budeme mať tri póly Butterworthovho polinómu, čiže polinóm 1, 2, 2, 1 a z neho korene, čiže pomocou place a potom si ho transponujeme naspäť, alebo cez Kalmanov filter, keďže máme tri stavy, tak Včko bude 3x3 jednotková, povedzme Rko je 1, a dostávame maticu tu na označenú ako L2 zosilnenie asymptotického Luenbergerovho pozorovateľa. Tu sú vlastné čísla pozorovateľa, tu je tá matica P, ktorá hovorí o kovariančnej matici odhadu. A vidíme, že napriek tej poruche, čo tu sa stala, ktorú nemeriame, tak nám tie stavy pekne ostali. A táto žltá časť, to je porucha. Čiže vidíte, že sa troška tá porucha tu nás zvýšila. Ano. A že nám to teda pekne funguje pomocou, toto bolo pomocou umiestnenia pólov. A to isté, keď som urobil s Kalmanovým filtrom, tak vidíte, ako pekne tá voľba 1-1 na kovariančné matice, ako pekne vyhladila celý výstup. Čiže v podstate tam ten šum už nevidíme. Dobre. Takže teraz moja otázka, dáme si 15 minút prestávku, alebo vydržíte so mnou ešte nejakých 30-40 minút. A to by sa ešte dalo, 1.20. Vydržíte? Dobre. Čiže toto zavriem. Takže posledné, čo ideme v tejto časti robiť, je uzavretý regulačný obvod. A keď hovorím posledné, tak to, čo bude nasledovať, už bude teória riadenia pre diskrétne systémy, čiže pre vzorkované systémy, že budeme vzorkovať. A preto sa mi to aj hodí, že to dneska toto doberiem a že na budúce budeme môcť naplno začať s transformáciou a podobnými vecami. Takže uzavretý regulačný obvod pomocou stavového riadenia a pomocou pozorovateľa stavu. Čiže keď budeme chcieť robiť riadenie pomocou stavového regulátora, tak čo som musel urobiť, aby to začalo písať?
Takže máme náš riadený proces, do ktorého vstupujú vstupy a vystupujú výstupy. Keď ho chceme riadiť stavovou spätnou väzbou, tak vieme, že stavová spätná väzba sa bude skladať z nejakej doprednej časti, čiže bude tu mať nejaké KR krát referencia, a z nejakej spätnoväzbovej časti tu bude K krát stavy. Stavy ale nemáme, takže si ich musíme odhadnúť, čiže nedáme sem skutočné stavy, ale odhadované stavy. A vieme, že odhadované stavy získame na základe pozorovača, do ktorého dostaneme jednak výstupy, a jednak vstupy. No, čiže sem ide Y, sem ide U, výstupy a pozorované stavy. Čiže takto vyzerá uzavretý regulačný obvod. Ak by sme chceli ešte integračnú činnosť, tak mohli by sme do tej doprednej časti pridať integrátor a regulačnú odchýlku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže čo to znamená? Čiže ten náš proces je opísaný AX plus BU a Y je CX. Naše riadenie, tu niekde bola ešte záporná spätná väzba, minus, je minus K krát X odhadované, a plus nejaké, ja si to nazvem iba R s vlnovkou, hej, toto tu na... Mohol by som písať KR krát R, ale stačí R s vlnovkou. Čiže to je stavová spätná väzba a ešte nám tam chýba ten posledný blok a to je pozorovateľ. Čiže pre pozorovateľ platí, že X odhadované derivované je A krát X odhadované B krát U a L krát Y minus C krát. Áno, Monika? Všetko? Nič? Dobre, sa mi zdalo, že ste sa niečo spýtovali. A teraz to potrebujeme dať všetko dokopy a zistiť, že kedy to bude stabilné. Takže poďme to dávať dokopy. Na to, aby sme mohli skúmať stabilitu, tak nás budú zaujímať jednak stavy toho procesu a jednak stavy chyby odhadu. A tu ešte nemáme. Chyba odhadu je x minus x odhadované. Čiže chceli by sme, aby tento systém xe bol asymptoticky stabilný. Aby všetky stavy išli asymptoticky do nuly, aj tie x-kové, aj tie e-čkové, a potom budeme mať stabilitu uzavretého regulačného obvodu. No, čiže ja idem o stranu ďalej. Čiže x derivované je a krát x. A teraz tam bolo plus b krát minus k krát x odhadované plus r so zobákom, so striešovou stĺnovkou. Čiže a minus, nie, nemôžem napísať minus, a krát x minus b k x so strieškou plus BR stredov. A teraz za to ma budete nenávidieť. Tam pridám B krát KX a ho odoberiem. Je to absolútne neintuitívne, prečo to treba urobiť. A trvalo mi asi 10 rokov, kým som sa to naučil. Ale o chvíľku uvidíme, na čo nám to pomôže.
Dobre, a ešte sme mali tú chybu odhadu, čiže chyba odhadu E derivované je x derivované minus x odhadované derivované, čiže to bolo a x plus bu, tam nechám, a x odhadované bolo, derivované bolo a krát x so striežkou minus b krát u minus l krát miesto y si dáme c krát x minus c krát x odhadované. Hej, čiže tu na, samozrejme dojdeme ku tomu nášmu známemu vzťahu a minus lc krát chyba odhadu. Ano, tieto sa spojili a tu sú už jasne spojené. A x minus x do striežkov je e. No, čiže chceme jednak toto a jednak toto. Chceme urobiť taký obrovský stavový opis. Jediným vstupom, ktorý tam teraz už bude, bude to R s vlnovkou, lebo už sme sa zbavili. Čiže v tej prvej rovnici pri x-ku zoberiem tieto dva členy. Čiže nie tieto dva, zle. Tie zápor a minus bk zoberiem. Zoberiem a minus bk krát x, lebo tie ďalšie dva, ktoré tam ostali, je bkx minus bkx so striežkou, čiže to je bk krát ečko. Čiže preto som to tam pridal, aby som to dostal na xk a ečka, aby som sa zbavil toho x so striežkou. A x so striežkou, x minus x so striežkou je e, takže preto som to tam musel dať tu na kladné, aby sa to s týmto záporným stretlo. Dobre, a r-ko je tu b krát. A v tej druhej rovnici, tam je toho oveľa menej, tam je 0 krát x a a minus lc krát e a 0 krát r. Čiže takto vyzerá rovnica uzavretého regulačného obvodu. A kedy bude tento proces stabilný? Keď budeme pomocou Ljapunova skúmať toto tu. Že? Tie vstupy nás nezaujímajú na stabilitu. Aké sú žiadané hodnoty? Čiže zaujíma nás dynamika toho celého úro. A vidíme, že tá dynamika je daná trojuholníkovou maticou. Áno, je to 2x2 matica, ktorá má ale v jednom rohu nulu. A teda, keby sme rátali jej determinant, tak tá mimodiagonálna časť nám vypadne. Ostane iba jednak tá časť a minus bk a jednak tá časť a minus lc. A sú násobené medzi sebou. Čiže ak by sme rátali determinant toho celého, tak by sme zistili, že to môžeme napísať ako determinant tej prvej časti. A krát determinant tej druhej časti. Pretože platí, že determinant súčinu je súčin determinantov. A teda poli uzavretého regulačného obvodu sa skladajú z pólov, ktoré nám do neho pridáva spätnoväzbový regulátor a z pólov,
ktoré nám do neho pridáva pozorovateľ stavu. Tento princíp voláme princíp separácie. Princíp separácie hovorí, že póly uzavretého regulačného obvodu sa skladajú z dvoch množín pólov. Jedny sú póly, ktoré nám pridáva regulátor, druhé sú póly, ktoré nám pridáva pozorovateľ. A čo je na tomto najzajímavejšie? Že nezáleží na tom, ako zvolíme pozorovateľ a ako zvolíme regulátor, nebudú sa ovplyvňovať. Čiže môžeme separovať, pri návrhu regulátora si môžeme myslieť, že stavy poznáme, pretože tie póly pozorovateľa nám ho nejako nebudú ovplyvňovať. Čiže môžeme navrhnúť nezávisle stavovú spätnú väzbu od toho, či meriame alebo nemeriame stavy. O tom je princíp separácie. Čiže ak by sme robili uzavretý regulačný obvod pomocou stavového regulátora s pozorovateľom a chceli si navrhnúť póly uzavretého regulačného obvodu, tak čo urobíme? Zvolíme si či už jeden alebo dva dominantné póly, to znamená tie najpomalšie uzavretého regulačného obvodu, a ostatné póly dáme 10-krát rýchlejšie. Tak sme to robili aj doteraz. Alebo navrhneme si LQ regulátor, čiže zvolíme si matice Q a R v kvadratickom kritériu podľa toho, či chceme, či máme lacné riadenie alebo drahé riadenie, či chceme rýchlo dostať regulačnú odchýlku do nuly alebo nie. Naladíme si to, ako nám to vyhovuje. Potom môžeme navrhnúť pozorovateľ. Keď nám to dobre beží, tak póly pozorovateľa dáme rýchlejšie ako póly, ktoré súvisia s stavovou spätnou väzbou. No, čiže alebo si tam dáme Butterwortha, ktorého dáme 2-6 krát rýchlejší ako ten dominantný pól alebo dominantná dvojica pólov, alebo Kalmanov filter, kde si budeme ladiť tie jeho kovariančné matice. Ak uvidíme, že naše stavy príliš kmitajú, tak môžeme ten pozorovateľ spomaliť. Takže posunieme tie póly viacej doprava. Ano. Alebo Kalmanovmu filtru spomalíme ten pomer medzi jeho kovariančnými maticami. Čiže to je celý vlastne návrh spätnoväzbového riadenia pre stavovú spätnú väzbu. No, čiže keď to zoberieme v príklade, máme tu linearizovaný zásobník najprv. No, čiže povieme si pozorovateľ plného rádu s časovou konštantou 1, čiže máme tu Butterworthov filter druhého rádu, vypočítame si L-ko, transponujeme ho pomocou place a zvolíme si stavový regulátor s nejakým preregulovaním a dobou ustálenia 10. Toto sme tiež už predtým robili. Vypočítame si doprednú aj spätnú väzbu. No, čiže vidíte, tá schéma, to je to, čo som kreslil na začiatku. Čiže máme tu proces, máme tu pozorovateľ, máme tu doprednú časť a máme tu spätnú väzbovú časť. A keď to pustíme a dáme si tam opäť poruchu na druhý prítok, tak vidíme, že až do okamihu poruchy to všetko fungovalo pekne. Čiže vidíte, že na začiatku tie stavy
odhadované stavy sa priblížili ku tým skutočným, potom nám ich už celkom pekne začali kopírovať, ale tu niekde, ak prišla porucha, tak sa nám to rozhádzalo. No, čiže už nám to nedokáže riadiť. Jednak ten regulátor nemá integračnú činnosť a jednak tam nemáme pozorovateľ poruchy. Čiže aj keby sme nemali pozorovateľ poruchy a dali by sme tam integračnú činnosť, tak by sme toto dokázali dotlačiť dole, aj keď tento druhý stav, ktorý nemeriame, by nebol úplne dobrý. No. Čiže môžeme si ale urobiť teda jednak pozorovateľ poruchy, čiže pridáme si tam tú maticu BD, čiže zväčšíme si systém, vypočítame opäť Luenbergerov pozorovateľ a z neho získame jednak odhadované stavy a jednak odhadované poruchy. A takisto si urobíme ďalšiu rozšírenú reprezentáciu s integračnou činnosťou, čiže rozšírime si opäť maticu A o integračné stavy a vypočítame stavový PI regulátor. Tým pádom máme o jeden stav odhadovaný viac o tú poruchu, to znamená Butterworthov filter 3. rádu tu máme a takisto máme o jeden stav viac o integračný stav, čiže máme 3 póly. Máme jednak tie 2 póly, ktoré sme mali dominantné a jeden sme si dali 10-krát ďalej preč. Vypočítame zosilnenie, vyberieme si z neho stavovú spätnú väzbu, vyberieme si z neho integračnú činnosť. No. Čiže neviem, čo je toto. To vyzerá byť pozorovateľ poruchy. Ten je štandardný. Áno. A teda celá schéma, máme tu nelineárne zásobníky, máme tu pozorovateľ stavu, stavovú spätnú väzbu na základe stavov, ktoré odhadujeme, už nie na základe známych stavov. Áno, a máme tu integračnú činnosť. Hej, a dal som tam ešte niekam šum. Vidím šum na výstupe. No, nemeriame presne H2. A vidíte, že poruchu odstránime a stavy konvergujú ku skutočným hodnotám. Keďže je tam dosť veľká porucha a ten regulátor je silný, tak nám riadenie relatívne kmitá. Čiže aj napriek tomu, aká bola porucha, dokážeme riadiť aj odhadovať. Áno? Čiže táto žltá čiara tu na nám meria výšku hladiny v prvom zásobníku, hoci tam nemáme merací prístroj. Čiže máme inferenčný senzor v podstate, vieme odhadovať H1 bez toho, aby sme ju merali. Máme to ako byproduct. A tu vidíme H2, dokážeme pekne riadiť. Na základe tých našich špecifikácií čas regulácie približne 10 sekúnd, respektíve kúsok väčší, bo tam máme integračnú činnosť a odstraňovanie trvalej regulačnej odchýlky. No a na úplný záver, toto neskúšam, len aby ste v tom mali nejaký prehľad. Aký je vzťah medzi tým, čo sme robili v prvom semestri a teraz. Čiže v prvom semestri sme si navrhovali regulátor na základe prenosovej funkcie a úplne na konci sme si ho vypočítavali na základe diofantickej rovnice. AP plus BQ sa rovná nejaké M. No a vzťah toho M ku tomu, čo sme robili v tomto semestri, je, že uzavretý regulačný obvod, jeho póly sa skladajú z pólov pozorovateľa a z pólov stavovej spätnej väzby. Áno. Čiže je to presne to isté, ako by sme to robili podľa stupno-výstupného modelu, ak by sme si sem dosadili také isté póly, ako tu pre pozorovateľ a tu pre regulátor. Čiže obidva tie prístupy, či už diofantická rovnica pre stupno-výstupný model alebo teda dvojica týchto determinantov pre stavový model sú rovnaké. Čiže môžeme to v jednorozmernom prípade
veľmi jednoducho to môžeme takto robiť. Výhoda stavového je, že ten jednorozmerný prípad sa nedá len tak jednoducho zovšeobecniť pre stupno-výstupné modely, čiže tam nám to už bude troška komplikovanie, ešte kdežto v stavovom opise to ostane úplne také isté. A to je vlastne všetko. Ja tu mám síce potom príklad, ktorý to ukazuje, ale ten príklad vlastne ukáže, že tie, či už to robím pomocou stavovej spätnej väzby alebo pomocou stupno-výstupného opisu regulátora, tie výsledky budú presne také isté. Čiže, no, presne tak. To je všetko na dnes.